Janka, tak tvojim narodením. Polo okrúhlym, 55, to nie je žiaden vek. To je pre ženu úplne krásny vek. Rozkvite, tak ako tieto ružičky. Krásne. Želám ti veľa zdravíčka, veľa radosti, pochopenia, lásky a radosti z detí. A tu mám Aj z detí. postávané. Áno. Ďakujem. Áno. Všetko najlepšie, veľa šťastia, veľa zdravia, veľa síl. A čo máš také nejaké? Pozri, detko, čo som Do čoho dostala. si všetko môžeš dať? Vázička asi, ale čo? Pozri, Válku detko. a potom nejaké Počkaj, pozrieme. Kupko, máš hneď na tie kvety. pozri sa, krásnu vázičku. Aby si veľa kvetiniek do toho I toto je taká, čo sa tam dá veľa kvetiniek. Áno. Pozri sa, čo babka. Haha, nemám šampónik. No vidíš, tak to som... Nemám šampónik, lebo detko si to tých pár vlasov a rakitník to ešte Rakitník. máme, ale my sme takí Nevadí. nepoužívatelia. No tak to by ste A mali. ponožky. No a to máš na cestu na výlet. Áno, Do Tatier. ponožky do Tatier. Detko. Ďakujem pekne. Pozri sa. Všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia a lásky a ďakujem ti, že si ma tak dobre vychovala, si perfektná matka, matka Robka. Babka Roka. A máš perfektného syna, 1 aj 2. A tak, no, druhým. Babka Roka, nie? A babka Roka si ešte okrem toho. Až druhá. Určite si najlepšia babka Lulíková v Petržalke. No. Tak, no. No, ale s tou výchovou toho syna si mohli troška dať ešte záležať, hej? Aby nebol taký bordelár. Preto mali bordelárský hňup. Kde je táto? Dokonca aj Matúš bude jeho táto. To je táto. Zasa táto. Ktorý? Ukáž, Ktorý? ktorý je táto. To je táto. A koho je to táto? Tvoj táto? To je moje. Je, to je moje. Dobre. To je moje. A jak málo, Matúš, chápeš? a jak málo stačilo? Týždeň. Týždeň stačí a už aj iného otca A babička? má. Ty víš babička? Ne, matku chce furt tú istú. Mňa nebere ako matku. Ja som tvoja maminka? Nie, to je moje detko. Detko, dobre. No tak vieš, podobal. No. A kto je teda táto teraz? Lebo táto nepíde. Tak kto je tvoj táto teraz? Ukáž. Moje. Ja som tvoj táto, že? No. To je moje táto. Toto. A toto je kto? Kupko? To je kúko. To je detko? Dobre. A poď ticho. A
kúp to takto babke, hovoríš, to je škaredé. Tohle boli, že Babka má dnes narodeniny, čo si jej kúpil? No, ani mi nepovedala, jak mi detičky poslali na taká matušky. No, to som si ešte nepozrela. Kúpla ne... najlepšie babička. Happy birthday to you. Šparaj sa v nose. Ani si babičke nezagratuloval? No, určite. To je tvoja baba a sa stále o teba stará. Celý týždeň. Chcem ti zablahoželať k tomu významnému jubileu. Všetko najlepšie. Až neskôr. Thank you very much. Thank you very much. Ideme. Ema. A ja budem toto. Aj ty budeš I, gratulovať. you can say I it listen. in I English. listen. Yes. You can say it in English. Happy birthday. Thank you very much. Nemáš zač. Adamko. Všetko najlepšie. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Jej, Krásne. No teda. Anuška. S akým si lietala? Áno, aj ten Liam. Happy A birthday. ty nebudeš. Aj ja budem Čo som gratulovať. ja pre neho? A ja budem mať taká. Aj ty budeš gratulovať. Ale Liam. No dobre. Happy birthday. A nám budeme Všetko po slovensky. Nošami do noce. Super. A ešte to. To je také malé. Tak si to daj semka. Detko, vieš, že... No. Daj si to semka. Z boku mám predsa len tatího nos. No, nie. Tatiho nos, preboha. Kde ty máš tatiho nos? Detko, zostako.